ideme štrajkovať preto, pretože podpísali takú zmluvu, ako sme my nechceli. Osobne som ju podpísal, aj nepodpísal ja, ale zastal sa toho, aby sme ju podpísali, pretože pokiaľ by podpísaná nebola, tak zajtra by sme už nemuseli byť v škole, lebo by tu nebola žiadna škola. Prečo sme tu teda? Preto, aj to si už spomínali, zmluva podpísaná je, ale je to viac menej tá zmluva, okolo ktorej sa dohadovalo celých 5-6 mesiacov. A títo študenti si myslia, že takisto nie je táto zmluva schopná zabezpečiť a garantovať rozvoj a kvalitu služby v takom rozsahu, ako je doteraz. A preto, ako slobodní mladí ľudia, chceme vyjadriť svoj názor, že nesúhlasíme s týmto, ako to na Slovensku chodí. Ja pevne verím, že strednodobá budúcnosť ukáže, že zmluva alebo návrh zmluvy je nešťastný a že zodpovedné orgány sa zamyslia a urobia opatrenia také, aby zmluva skutočne posilnila vysokoškolské medicínske vzdelávanie. My sme mali asociáciu lekárskych fakult, na ktorej sme konštatovali niektoré sporné body a nedostatky tejto zmluvy. Našim cieľom bolo zmluvu podpísať, preto sme chceli pani ministerke navrhnúť vylepšenie tejto zmluvy. Pani ministerka to odmietla s tým, že ona sa už dohodla s rektormi, že to rektori odsúhlasili a teda, že dekani pre ňu nie sú partneri. Je to škoda. Mali doteraz. My nežiadame nemožné. Táto fakulta funguje už 65 rokov. Myslím si, že sa na ne vychovávajú dobrí medici a budúci lekári, ktorí budú pracovať tu na Slovensku za týchto podmienok. Nepáči sa nám, že nás nikto nepočúva. Naše požiadavky neboli splnené. Pani ministerka, odkazujeme vám, my nespíme a budeme demonstrovať, pokiaľ to bude potrebné.